Ahojte, sledujete AUG News, novoročný špeciál. Hneď na úvod sa vám chceme poďakovať, že nás sledujete, komentujete a zdieľate. A ako sme spomínali v minulom dieli, chceli by sme odmeniť troch z vás, ktorí sa zapojili do vianočnej súťaže. Zapojilo sa vás mnoho a preto ideme žrebovať pod dohľadom notára, ktorý je za kamerou. Takže ideme žrebovať tretiu cenu. Áno, takže tretiu cenu získava Katarína Vašinská. Získava od nás panetone. Srdečne gratulujeme. Druhá cena, ktorou sú augustinianske kalendáre, vyhráva Martina Ivanišinová Kisadiová. Ukážeme na kameru. Srdečne blahoželáme. A teraz pristupujeme k žrebovaniu prvej ceny, ktorou je kniha Čarovné sakrálne pamiatky Slovenska a už spomínané CD, a to konkrétne Žalmy od Lenky Bednárovej. A víťazom sa stáva Kvíľka na Petia Ľuba Kozáková. Srdečne blahoželáme. A tu je spomínaná cena. Výhercom teda srdečne blahoželáme. Ale vy ostatní nemusíte smútiť. Pripravili sme si pre vás novú súťaž o atraktívne ceny. Do komentu pod toto video nám napíšte odpoveď na otázku, čo robí kendická hruška v kaplnke u augustinianov. Pomôcka? Odpoveď nájdete vo videu od Andreja, ktoré sme pre vás natočili. Odpoveď píšte do komentárov na YouTube, nie na Facebook, na YouTube. A čo môžete vyhrať? Tretia cena. Toto super akostné červené víno. Druhá cena. Toto CD od Maranaty, drahocenný. Na tomto CDčku nájdete aj pesničku, ktorú poznáte z našich podcastov. A prvá cena je kniha Kecharitomene od Dominika Chmielevského. Takže máte sa na čo tešiť. Sledujte náš Facebook, YouTube, Instagram, kde môžete nájsť novinky o našich nadchádzajúcich akciách, ktoré pre vás pripravujeme. Už čoskoro sa môžete tešiť na nový kurz, o ktorom vám viac povieme v nasledujúcich videách. Ak máte nejaké nápady, postrehy, vylepšenia, kľudne nám ich môžete posielať na náš e-mail aukalfa@gmail.com. Takisto môžete podporiť bratov augustinianov prispením na toto číslo účtu alebo QR kódom. A keďže je teraz daňovacie obdobie, môžete prispieť bratom augustinianom aj svojimi 2 alebo 3% dane. Link na stiahnutie formulára nájdete v popise pod týmto videom. A na záver, domáca úloha pre každého z vás. Keďže potrebujeme 1000 odberateľov, aby sme mohli naživo streamovať YouTube, oslovte jedného kamaráta, priateľa alebo niekoho z rodiny, aby odoberal náš YouTube kanál. Ďakujeme vám. Aj vďaka vám rastieme a mohli sme si zaobstarať toto super moderné, ultra špičkové štúdiové svetlo. Poprosím prestrih. Ďakujeme a vidíme sa na budúce.